Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v dlhej kapitole menom akuzatív. Ty ješ ten jogurt. Sen. Jordu. S mutáciou spoluhláskou, pretože jogurt je jogurt s písmenom T na konci. Možno, že to vidíme aj tu, áno. Takto je nominatív. A ješ je jersin. On je rybu a kurča. Ben yemeği yerim. Ja jem jedlo. To jedlo. Ja jem jahodu. Je to veľké písmeno, tak dám šipku nadol. Jahoda je čilek. Po mutácii to bude vyzerať takto, s koncovkou. Ben ekmeği yerim. Ja jem chlieb. On pije to víno. Malé písmeno potrebujem. Víno je šarab. Po mutácii šarab, koncovka i. O, šarabí čar. V podstate to isté, dáme aj čiarku, aby bolo jasné, že je to osobné zámeno a nie ukazovacie. A zopakujeme si predchádzajúcu vetu. Áno, my jeme ten jogurt a ten chlieb. Evet. Evet. My tu nemáme, takže ideme hneď na jogurt v akuzatíve a ve. Chlieb v akuzatíve a jeme je jeris. Yes. Perfekt.